Zrak sa mi zhoršoval od narodenia a pri lyžovaní mi to začalo veľmi vadiť, takže v okuliároch som lyžovať nemohla, tak som začala používať kontaktné šošovky. To tiež nebolo riešenie, pretože predsa len je to šport, ktorý sa robí vonku v prírode a to počasie nevždy bolo ideálne. Veľakrát sa mi stalo, že som videla ešte menej s nimi, tak začala som hľadať riešenie. Tatino bol operovaný pred 10 rokmi a veľmi mu to pomohlo a zmenilo mu to život. Predsa len to bolo veľké rozhodnutie a bolo to jednoduchšie, že viem, že idem do rúk profesionálom a ľuďom, ktorí majú veľké skúsenosti a dobré skúsenosti. Takže preto som sa rozhodla pre Excimer. Určite by som operáciu odporúčala každému, kto nemá rád okuliare a kontaktné šošovky, pretože ten život bez nich je naozaj oveľa lepší. Toto mi zmenilo život a takisto aj moju športovú kariéru.